rozlúčky, to už sme tak... 10 sekúnd sme von. 5, Pripravíme sa. O 3. 2, 1. Sme tam. No a o malú chvíľočku už budete môcť vidieť noviny naživo. Decká, Trenčania aj návštevníci, teraz je ten čas, kedy môžete dať o sebe vedieť. Zamávajte! Áno, takto žije Trenčín! Slovensko, že sme tu! O malú chvíľočku noviny naživo, o sekundu! A sme tam! Pozdravujeme všetkých z Trenčína! Pozdravujeme všetkých fantastickou atmosférou! Odrátajme to! Vašim mávaním! 10! Sledujete veľké noviny. Opitý muž podpálil dom svojmu švagrovi. Ten bol taký napálený, že podpalača byl ešte aj pred policajtmi. Do centra dediny mali vyviezť zeminu, ale vysypali tam kopu odpadu. Nie je vylúčené, že aj zbývajú. Stačí se
V čiernej diere všetko stícho. Padá